Biele Karpaty. Na prvý pohľad nenápadné pohorie, ktoré sa nemôže píšiť vysokými nedobytnými štítmi ani nedotknutou divokou prírodou, no predsa je generáciami prírodovedcov považované za rajské miesto. Tunajšie orchideové lúky patria medzi najbohatšie ekosystémy na svete a skalné bralá Vršatca sú domovom jedného z našich najohrozenejších motýľov, jasoňa červenookého. Tento malebný kus krajiny, ktorý bol po tisíce rokov udržiavaný tradičnými formami poľnohospodárstva, však ukrýva ešte jednu obrovskú vzácnosť. Sú ňou stovky starých a krajových odrôd jabloní, hrušiek, čerešní či sliviek. Hovoria vám niečo názvy ako dúhotnatka, medovka, maškrtka či holubička? Zrejme nie, ale vedzte, že sa za nimi skrývajú stáročia šľachtiteľstva a náročného života našich predkov v lone tunajšej prírody. V posledných 10 ročiach sa nám žiaľ kvôli nezáujmu o prírode blízke hospodárenie začal tento vzácny genofond vytrácať priamo pred očami. Našťastie sa ale včas objavili nadšenci, ktorí sa rozhodli zvrátiť tento nepriaznivý vývoj, preskúmali nádherný kraj rozprestierajúci sa od Mijavy po Lednicu a objavili v ňom bielokarpatský ovocný poklad. Medzi spomínaných nadšencov, objavujúcich a zachraňujúcich ovocné stromy na území Bielých Karpát, patrí aj Ľudovít Vaš. Ten sa ovocinárstvu začal venovať počas štúdia krajinnej ekológie vo Zvolene a prepadol mu natoľko, že sa v roku 2012 spolu s kamarátmi usadil v dolinách pod Veľkou Javorinou. S ľudom sme sa na úvod nášho putovania stretli na naozaj symbolickom mieste pod stáročnou zarastenou oskorušou. Tu nám priblížil, čo vlastne ľudí ako on motivuje k záchrane starých ovocných stromov. V Bielých Karpatoch môžeme nájsť množstvo starých ovocných stromov, ktoré nesú veľmi vzácne gény. Gény, ktoré môžeme teraz používať práve na to ďalšie štepenie, množenie, pretože v tých stromoch sa nachádzajú informácie, ktoré sa po stáročia ukladali do tých génov. Sú to informácie o odolnosti, o pôde, ktorá sa tu nachádza, o klíme bielokarpatskej. A práve to sú najvhodnejšie stromy, ktoré by sme mali sadiť tu do tejto krajiny. Mali by sme pokračovať v množení a šírení lokálnych krajových odrôd, jabloní, hrušiek, sliviek, čerešní aj oskoruší. A to tu práve chýba, tieto stromy tu chýbajú. Chýbajú ľudia, ktorí by ich ďalej štepili, ďalej sadili, starali sa o ne. A v podstate dalo by sa povedať, že za 5 minút 12 zachrániť tieto stromy, lebo aj táto oskoruša tu možno 30-40 rokov zarastá lesom. Konáre, ako ten, na ktorom sedím, je odlomený a každý rok sa nejaký ten veľký konár odlomí, tak tento strom sa stáva takým torzom dožívajúcim. A keď sa poprechádzame po krajine, tak mladých oskoruší nenájdeme veľa, naozaj veľmi málo. A preto je to taký alarmujúci stav. A ako hovorí staré čínske príslovie, najlepší čas na výsadbu stromov bol pred 20 rokmi a druhý najlepší čas je práve teraz. Ešte skôr, ako začneme s ľudom a ďalšími nadšencami zachraňovať staré a krajové odrody, mali by sme sa pozrieť na to, ako sa vlastne ovocné stromy dostali do bielokarpatskej krajiny. Ich príbeh sa totiž začal písať už pred 1000 ročiami, a to celkom ďaleko od nášho územia. Hoci zažitou predstavou je, že kultúrne odrody jabloní či hrušiek vznikli z tunajších plánok, súčasné výskumy ukazujú, že to bolo predsa len inak. O pôvode ovocných drevín sme sa preto porozprávali s odborníkom na slovo vzatým, ekológom Brunom Jakubcom. Keď sa rozprávame s ľuďmi o pestovaní stromov, tak sa často vracajú k tomu, že tie naše staré, že boli lepšie, že lepšie plodili, že sa dožívali vyššieho veku a že s tým bolo menej starostlivosti, boli s nimi spokojnejší. A často to ako keby v tom vnímajú to, že tie naše, že naše staré odrody.
A je to skôr možno akademická debata ako nejaká veľmi praktická, ale je možno zaujímavé vnímať, odkiaľ tie odrody a druhy samotné pochádzajú. Veľmi zaujímavý je napríklad osud a príbeh jablone. Jabloň, ktorá sa u nás bežne vyskytuje na okrajoch lesných porastov, je jabloňou, je plánkou, jabloň plána. Dá sa jesť samozrejme a asi väčšina z vás vie, ako chutí malé, žlté, trpké plody. Je však jeden druh vo východnej časti Ázie, na hranici medzi Kazachstanom a Čínou, volá sa jabloň Sieverzova. A tento druh je tým pôvodným divokým predkom aj našej jablone domácej. Ľudia v tomto regióne túto jabloň vo veľmi dávnej minulosti objavili, chutila im a začali ju nejakým spôsobom kultivovať. Tá kultivácia, tá starostlivosť v tých prvých obdobiach ale zďaleka nebola taká, že by ste ju hneď niekam vysádzali, štepili a podobne. Najprv sa starali iba o stromy, ktoré našli v poraste. Až neskôr ich začali presádzať na iné miesta. A takto postupne sa tá jabloň Sieverzova dostala z toho územia medzi Kazachstanom a Čínou aj do iných oblastí. V týchto iných oblastiach sa postupne obohacovala o gény iných druhov jabloní a tým sa stávala inou. Hej. Menil sa ten jej charakter. Zároveň sa ten jej charakter menil aj tým, že bola zrazu pestovaná v rôznych iných pestovateľských podmienkach. A takto sa postupne tá jabloň Sieverzova skrížená s inými druhmi dostala až na toto naše územie, na územie dnešnej Európy. Bruno Jakubec je človek, ktorý sa venuje ovocinárstvu na profesionálnej úrovni. Pochádza z Piešťan a jeho životná cesta je takisto spätá s Technickou univerzitou vo Zvolene, kde pôsobí ako odborný asistent. Zvolenská univerzita v spolupráci so správou chránenej krajinnej oblasti Biele Karpaty stála aj na začiatku projektu Bielokarpatský ovocný poklad. Ten bol dôležitým míľnikom pre záchranu tohto dovtedy nie príliš doceneného kultúrno-prírodného dedičstva. Aby sme sa dozvedeli viac o priebehu a výsledkoch projektu, stretli sme sa s Katarínou Rajcovou, profesionálnou ochranárkou, ktorá ho od začiatku až do konca koordinovala. Náš ovocný projekt Bielokarpatský ovocný poklad sa začal v roku 2013. Na jar sme podali žiadosť, získali podporu a začať sme mohli reálne s aktivitami v októbri. 2013 trval necelé 2 roky, 18 mesiacov, takže v 2015 sme končili. Už tú prvú jeseň 2013 sa začala tá ťažisková aktivita, ktorá bola nevyhnutná pre celý projekt, a to bolo mapovanie výskytu starých odrôd, starých a krajových odrôd, takže mapovatelia prešli katastre 21 obcí v Bielých Karpatoch, vlastne od Starej Turej na juhu až po Lednicu na severe. Prešli a zaznamenali do svojich formulárov viac ako 2500 stromov, jabloní, hrušiek a jarabiny oskorušovej, oskoruše. A zistili potom po určení, že sa tu v tomto mapovanom území našlo viac ako 180 odrôd jabloní a okolo 90 odrôd hrušiek. Ďalšia aktivita bola tá duplikovaná kolekcia. Pod týmto názvom sa skrývajú staré stromy. Staré stromy, ktoré sme zistili pri mapovaní takých významných reprezentatívnych odrôd, kde sme uzavreli dohodu s majiteľmi, že tie staré stromy zachovajú aspoň 20 rokov ešte, ak to ich stav dovolí, a umožnia z nich odber vrúblov, genetického materiálu na ďalšie množenie. A z prostriedkov projektu sme viac ako 30 jedincov z tejto kolekcie dali ošetriť. A aby sme vlastne zabezpečili aj takú budúcnosť či týmto kolekciám, alebo vôbec takýmto snaženiam, snažili sme sa vytvoriť nejakú organizáciu, platformu, ktorá by záujemcovo staré odrody spájala.
Takže na konci projektu vzniklo združenie Genofond, občianske združenie Genofond, podľa vzoru našej švajčiarskej partnerskej organizácie Prospecie Rara, ktorá sídli v Bazileji, a vzniklo veľa takých rôznych odnoží a pokračovateľov, či sú to iné sady, združenia, alebo dokonca pestovatelia už, lebo na Slovensku veľmi chýba škôlka, ktorá by ponúkala takéto staré odrody. Spracovatelia, výrobcovia produktov z týchto starých odrôd. Takže to ma veľmi teší a naplňa, že ten projekt mal zmysel, aj keď to nebolo najľahšie ho realizovať, ale je to príjemné vidieť ten výsledok. Jedným z ovocinárov, ktorí sa v priebehu Bielokarpatského ovocného pokladu zapojili do mapovania starých stromov, bol aj Ľudo Vaš. Ten počas potuliek tunajšou krajinou objavil prastarú hrušku medvovku, rastúcu na kopaniciach nedaleko obce Moravské Lieskové. A keďže ide o vzácnu lokálnu odrodu s chutnými plodmi, rozhodol sa, že ju zachová pre nasledujúce generácie. K medvovke nás Ľudo zaviedol na konci augusta, pretože toto obdobie je vhodné na odber genetického materiálu v podobe očiek. Očkovanie ovocných stromčekov je oproti vrúbľovaniu menej známa, no v škôlkarskej praxi hojne využívaná metóda. Pre vyťaženého ovocinára má totiž jednu veľkú praktickú výhodu, ktorú nám priblížil vo svojej ovocnej škôlke, nachádzajúcej sa za humnami jedného zo starých bošáckych domov. Augustové očkovanie nám veľmi pomáha znížiť pracnosť v škôlke, pretože práve v auguste je tej práce pomenej v škôlke, takže využívame toto obdobie, aby sme tieto plané hrušky naočkovali ušľachtilými odrodami, pretože v tom jarnom období je zhon na poli. Seje sa, škôlkujú sa podpiniky, pripravuje sa pôda, hnojí sa a tak ďalej. Takže vtedy nezostáva toľko veľa času, aby sme takto v pokoji po večeroch alebo skoro ráno očkovali odrody. No a to očko, ktoré teraz naočkujeme v tom auguste, sa do jesene prirastie, ale neprebudí sa, teda zostane spiace a na jar sa pekne prebudí a stromček prirastá práve z toho očka. Je to také fungujúce spojenie divokej hrušky, hrušky planej, semenáč planej hrušky s ušľachtilou bielokarpatskou odrodou medvovkou. V tomto malom jednom očku, ktoré vkladáme vlastne pod kôru tej planej hrušky, sa skrývajú všetky chute, všetky vlastnosti, všetko, čo má tá hruška medvovka. V súčasnej uponáhľanej dobe je trendom očkovať či vrúbľovať ovocie na vegetatívne množené podpníky s nízkym kmeňom. Tie síce prinášajú úrodu už pár rokov po zasadení, avšak za cenu náročnej starostlivosti a krátkej životnosti stromčekov. V minulosti sa naopak ovocie pestovalo na vysokokmenných dlhovekých stromoch, ktoré dokázali uživiť viacero generácií. Na ich úrodu je síce potrebné počkať si dlhšiu dobu a zber ovocia z nich nie je najjednoduchší, no v tunajšej krajine majú oddávna svoje nezastupiteľné miesto. Preto Ľudo a ďalší prírodní ovocinári dávajú opäť prednosť práve dlhovekým stromom. Tradičný bielokarpatský ovocný sad je sad vysokokmenný, kde kmene sú vysoké, kde koruny začínajú vo výške niekedy aj 2 metrov. A je to vynikajúci spôsob hospodárenia, veľmi taký užitočný, pretože ovocné stromy tvoria to poschodie vyššie, to poschodie, kde využívame ten vzdušný priestor, a práve pod tými ovocnými sadmi sa prepásajú zvieratá, ovce, kozy, hospodári sa, využíva sa ten trávno-bylinný porast na seno, alebo sa tam niečo pestuje.
A práve pre takéto sady potrebujeme stromy, ktoré majú vysokú korunu, sú štepené alebo teda očkované na planých podpíkoch, hrušky na plané hrušky, jablone na plané jablone, čerešne na čerešňu vtáčiu a tak ďalej. A práve takéto sady miznú. Ak chceme obnoviť bielokarpatskú ovocnú krajinu, potrebujeme stromy, ktoré sú húževnaté, vypestované zo semena, majú vysoký kmeň, aby aj zapadli do tej krajiny, aby sme nadväzovali na tú tradíciu tých kmenných, vysokokmenných ovocných sadov. Výsadba dlhovekého sadu bola aj jedným z hlavných výstupov projektu Bielokarpatský ovocný poklad. Preto si v jeho priebehu Správa chránenej krajinnej oblasti Biele Karpaty prenajala pozemok ležiaci uprostred kopaníc pod Veľkou Javorinou. V roku 2014 sa tu zišli profesionálni ochranári a ovocinári a spoločne s dobrovoľníkmi počas niekoľkých jesenných víkendov vysadili genofondový sad starých a krajových odrôd. O tom, aké odrody v ňom možno nájsť a ako vyzerá povýsadbová starostlivosť oň, nám porozprával jeden z jeho zakladateľov, Bruno Jakubec. Sad sa nachádza v katastri mesta Stará Turá v časti Súž Lazy, ako teda názov napovedá. Nebude to asi úplne najoptimálnejšia poloha na produkčné ovocinárstvo, ale na takéto krajinársky hodnotné, kde sú vysadené silno rastúce stromy dlhoveké, to vôbec nie je problém. V sade sa nachádza 21 odrôd hrušiek a 48 odrôd jabloní. Každá odroda je zastúpená 2 jedincami. To je na to vlastne, aby keby nejaký uhynul, aby sme ho mohli nahradiť. Tá odrodová skladba, ktorá tam je vysadená, predstavuje v podstate taký typický sortiment pre Biele Karpaty. Sú tam najbežnejšie odrody, ktoré sa v tomto území dajú nájsť. Nie sú tam tie úplne, že najčastejšie odrody, ktoré sú na Slovensku, ako povedzme Jonatánka alebo Golden Delicious, ale sú tam mnohé iné, ktoré sú na našom území pomerne bežné. Sú bežné, pretože sú kvalitné. Naopak nie sú tam veľmi zastúpené zriedkavé staré odrody, pretože sme chceli spraviť, teda, ako som vravil, taký ten typický obraz toho genofondu tých Bielých Karpát. A žiaľ teda, nie sú tam ani veľmi zastúpené krajové odrody, pretože poznatky o ich kvalitách v tom najširšom slova zmysle, čiže aké sú, ako sa používajú, ako sú rozšírené, ako sú vzácne, ohrozené, až tak veľmi sme v tom čase nemali. A zároveň je to oblasť, ktorá by si zaslúžila oveľa širšiu pozornosť. Čiže v tom genofondovom sade je vysadených pár krajových odrôd jabloní a pár krajových odrôd hrušiek. Ale ako vravím, je to skôr taký ten typický regionálny genofond Bielých Karpát. Samozrejme, že sa snažíme o to, aby bol ten sad čo najbližší prírode. To znamená, aby v ňom tie autoregulačné mechanizmy zohrávali veľkú úlohu. Avšak je veľa opatrení, ktoré ten človek, hospodár, ovocinár musí spraviť, aby to bolo v súlade s tým, ako si predstavuje ten jeho ďalší vývoj. No, skupina opatrení je takých tých štandardných, kedy sa povedzme odstraňuje konkurencia tráv alebo konkurencia nejakých druhov rastlín v okolí stromčeka. Stromčeky sa polievajú, hnoja sa, kontroluje sa ochrana proti ohryzu. Druhou skupinou opatrení sú také tie nárazovky, akože sa povedzme raz do roka spraví nejaký výchovný rez. Ten je potrebné spraviť, dajme tomuto 5. 6. roku, záleží od toho, že ako tie stromčeky pekne rastú. Následne teda potom tej starostlivosti je trošku menej, kým stromy nevstúpia do plodnosti, tak ovocie sa samozrejme že ešte starať nemusíme. Čo treba robiť sú nejaké doplnkové výchovné rezy alebo také skôr udržiavacie, dohnojovanie stromov, kosenie toho porastu. No v našom prípade najväčšou komplikáciou pre pestovanie tých stromov sú hryce vodné. Lokalita, ako som spomínal, sa volá Súž. Avšak je terestrická forma tohto zemného hlodavca spôsobuje skutočne hlavne v zime, na jeseň, v zime a v predjarí veľké požery na koreňovej sústave. Do takej miery, že my stromčeky s priemerom 8 cm vyťahujeme zastruhané ako cerusky.
Tie stromy teda sa potom samozrejme dosádzajú. Čiže počítame s tým, že aj ten hryzec má nejakú populačnú dynamiku, to znamená, že pred nejakými pár rokmi to tak kulminovalo, že ich bolo najviac, to znamená, že teraz dajme tomu, že pravdepodobne bude nejaký pokles tej populácie prirodzený, pomáhajú nám v tom samozrejme aj nejaké dravce a divé svine, ktoré to tam intenzívne rijú. No ale je to taký problém, s ktorým sa treba dlhodobo vysporiadavať a teda v našom prípade stromy podsádzame. Tu je aj istý priestor na doplňanie tej odrodovej skladby, avšak boli by sme radi, keby sa tá základná schéma nemenila, udržala sa, ako to je aj popísané v rôznych knižkách ďalej alebo v nejakých propagačných materiáloch k tomuto sadu. Zaujímavú ponuku vysadiť genofondový sad dostal neplánovane v čase nakrúcania nášho filmu aj Ľudo Vaš. Tentokrát však nešlo o jablone alebo hrušky z Bielých Karpát, ale o vzácnu zbierku desiatok odrôd marhúľ, pochádzajúcich z celého sveta. Hoci sa vysádzanie cudzokrajných odrôd môže zdať na prvý pohľad ako niečo neprirodzené, v skutočnosti na ňom nie je vôbec nič zvláštne. Aj v minulosti bolo totiž bežné, že si naši predkovia prinášali zaujímavé odrody zo vzdialených kútov sveta a obohacovali tak tunajší genofond. Zaujímavosťou tohto sadu je aj skutočnosť, že nevznikol v panensky čistej prírode, ale na donedávna intenzívne obhospodarovanom poli. To sa nachádza hneď za plotom poľnohospodárskeho družstva v Moravskom Lieskovom, ktorého súčasný majiteľ s nadšením pomáha zachraňovať staré odrody. Marhuľový sad ale rozhodne nie je jediným výsledkom usilovnej práce partie mladých ovocinárov. Spoločne sa napríklad starajú aj o bývalý družstevný sad v malebnej osade Španie pri Novej Bošáci, ktorý dnes spravuje Bratislavské regionálne ochranárske združenie. Pravidelne v ňom organizujú ovocinárske kurzy a vysádzajú nové dlhoveké stromy. Už dnes je preto takmer isté, že ani po odumretí starých stromov nepríde toto čarovné miesto uprostred Bošátskej doliny o svoje ovocinárske genius loci. V severnej časti Bielých Karpát v obci Červený kameň sa usadil ovocinár Jozef Figur. Ten sa inšpirovaný ochranárskym projektom takisto pustil do záchrany ovocného pokladu, no zvolil si odlišný a značne nekonvenčný spôsob pestovania starých odrôd. Na cennú genofondovú plochu začal premieňať zarastenú lúku, nachádzajúcu sa pri frekventovanom turistickom chodníku vedúcom na Vršatec. Ja som tu chodil na víkendy, tu vedľa máme taký malý sad. No a to bolo ešte priebežné pred 30-40 rokmi. No a teraz, jak som už na dôchodku, tak som tak začal intenzívnejšie a rozšírujem aj tu povedľa takto, čo sú také voľné rastúce plánky, štepím. Úhľadné oplôtky a stromčeky zasadené v dokonalých riadkoch by ste na tomto mieste hľadali márne. Zaujímavé staré odrody, ale aj chutné semenáče z okolitých chotárov totiž ovocinár vrúbľuje priamo na voľne rastúce plánky. Pred zverou ich chráni najmä materiálom, ktorý mu poskytne tunajšia príroda. Tieto stromy rastú takto vo voľnej prírode, není to ohradené, voľne k tomu môžu prísť jelene, ožierať, a aby takéto stromčeky vydržali. Aj keď sem tam sa dostanú, tak ponechávam taký obraz na tom, potom pridávam trnie z hlohu, zo šípiek. Dúfam, že to vydrží. A už keď sú staršie, už toľko, nie je to také nebezpečné. Aj teraz mám nožnice, kvôli tomu, že je už taký čas, že treba to chystať na zimu. Niektoré mladé stromy sú troška obnažené, treba pridať hore, lebo keď je veľa snehu, oni doťahnú vysoko. No máme poštepených strašne veľa odrôd. A tam 30 hrušiek a skoro do 30 tiež jabloní. Sice možno niektoré sú až duplované, že sám neviem, ktoré. Tuto keď sa pozriem, ja si ich aj preto číslujem. Niekde sa to stratilo, niekde to zostáva 21. Tak si myslím, že 21 je parmena zlatá. A neviem sám presne, ako asi je odroda, len
odkiaľ to zoberiem, alebo aký majú tvar. Takže také, čo poznám, že to je orešianka, tak to mám napísané, ale aj tá orešianka v tu chvíli sme volali chvostačka. No, toto je to orešianka, alebo všeobecnejšie sa prevzal ten názov. Hoci divoký sad pána Figura má len niekoľko rokov a stromy v ňom musia odolávať veľkému tlaku zvierat, podľa bohatých prírastkov možno súdiť, že sa im darí predsa len dobre. Skutočnosť, že mladé stromčeky nemuseli prejsť stresom a poškodením koreňov pri presádzaní, pritom dáva nádej, že tie najsilnejšie z nich by sa mohli dožiť naozaj vysokého veku. Koniec koncov, podobný spôsob pestovania využívali naši predkovia už pred stáročiami a aj preto niektoré dodnes žijúce ovocné stromy dorástli do skutočne impozantných rozmerov. K jednému z takýchto majestátnych stromov nás priviedol Michal Pilný, pochádzajúci z obce Lednica. Tá má časy svojej najväčšej slávy už dávno za sebou, veď v stredoveku bola kráľovským mestečkom, ktorého okolie bolo vyhlásenou ovocinárskou oblasťou. O zašlej sláve tohto regiónu preto svedčia nielen ruiny hradu, ale aj bohatý genofond jabloní, hrušiek a kôstkovín. A práve jeho záchrana sa stala Michalovou celoživotnou vášňou, ktorej sa venuje už od útleho detstva. Zmotnil ju okrem iného aj tak, že v susednej dedinke Kvašov založil sad s 200 stromčekov, ktoré nesú vrúble pochádzajúce z jeho rodiska. Privedol ma k tomu môj otec a celkovo nejak tá vášeň vo mne splanula a snažím sa zachrániť miestne odrody. Sú to odrody, ktoré ľudia nepoznajú svojimi pravými názvami, používajú sa tu často rôzne pseudonymy. Vyberám si plánky ako podpníky, na ktoré si vrublujem odrody, ktoré zháňam tu v okolí. Vyberám si odrody, ktoré sú hlavne staré vekom a známe medzi ľuďmi dobrou chuťou a rôznymi inými vlastnosťami. Jednou z tých najstarších, ktoré sa tu nachádzajú, ktoré som si tiež navrubloval, je Calvio červený, ktorý pochádza z roku 1670. Myslím, že to je odroda z Belgicka. A potom, ako máme tu na možnosť vidieť, je to hruška Smolienka, ktorá sa môže datovať možno aj na 400 rokov. Táto impozantná hruška rastie na okraji lesa medzi obcami Červený kameň a Mikušovce. Hoci dlho o jej existencii takmer nik nevedel, vďaka svojim rozmerom patrí medzi najväčšie zaštepené stromy na Slovensku. A keďže Michal priniesol na naše stretnutie aj náradie a zo pár kamarátov, popri nakrúcaní rozhovoru sme trochu zlepšili jej životné podmienky. Z kmeňa stromu sme odstránili zvyšky starého posedu a z blízkeho okolia náletové dreviny, ktoré oberali jej korunu o drahocenné svetlo. Tak určite to je strom, ktorý stojí za pozornosť a zaslúži si snahu o svoju záchranu. Podarilo sa mi tak tesne navrublovať 4 hrušky, aspoň aj vzhľadom k jej zdravotnému stavu, ktorý bohužiaľ nie je v najlepšom stave, pretože človek, ktorý nebol erudovaný v oblasti ovocinárstva, previedol zásahy, ktoré bohužiaľ tento zdravotný stav veľmi narušili. Stále ale stojí, drží, je to odroda Smolienka, ako som spomínal, a nachádza sa tu iba jeden jediný strom. Ďalší najznámejší, o ktorom vieme, sa nachádza na Bošácej. Tá hruška má asi 200 rokov. A potom ďalšie sú na Dolnej Súči, tam by malo byť niekoľko stromov, ale inak známa nikde v okolí nie je. Je to úžasný fenomén vlastne, že prežila do tejto dnešnej doby, pretože sme v lokalite, kde je nedaleko sklárska fabrika, ktorá má tradíciu už asi 120 rokov a bol tam veľký dopyt po hruškovom dreve. Ľudia chudobní z kraja, kde si nemali ako moc privyrobiť, využili hrušky ako zdroj nejakého príjmu, pílili ich a predávali ich na formy, ktoré sa používali v tomto sklárstve. Takže každá hruška, ktorá prežila až do takéhoto obvodu a veku, je veľká rarita.
Správny čas na starostlivosť o staré ovocné stromy prichádza v zimnom období, keď teploty klesnú blízko nuly alebo hlboko pod ňu. Bielokarpatskú krajinu vtedy v ideálnom prípade pokrie snehová pokrývka a stromy sa uložia k zimnému odpočinku. Ten si ale rozhodne príliš neužije ľudovaš a ani jeho kamaráti. Práve naopak, pre záchrancov starých odrôd ide o jedno z najrušnejších období roka, počas ktorého berú do rúk pílky a vydávajú sa do korún starých stromov. Tie totiž z času na čas potrebujú tzv. Ozdravný rez. Aj preto sme sa počas jedného z mrazivých januárových dní vrátili k hruške medvovke. Na chvíle, keď sme z nej v krátkych rukávoch zbierali očká, sme mohli tentokrát iba nostalgicky spomínať. Ľudo spolu s kolegom Robom Podobom sú však na drsné zimné podmienky zvyknutí a práca v korune stromu im išla priam ukážkovo. Udržať balans na vratkých konároch hrušky pritom nie je nič jednoduché a ľudové lezecké skúsenosti sú na nich určite veľkou výhodou. Ešte pár drobných úprav a odzdravný rez medvovky je hotový. Pri pohľade na obrovskú kopu konárov, ktorá po ňom zostala ležať pod stromom, by sa mohlo zdať, že ide o veľmi drastický zásah. Ľudo nás však ubezpečil, že všetko je v absolútnom poriadku a dôvody ozdravného rezu nám detailnejšie priblížil na príklade nedalekého sadu, ktorý s partiou takisto počas zimy ošetroval. Sedíme v starom ovocnom sade, ktorý má minimálne 60 rokov. Sad bol dlho bez starostlivosti a ovocné stromy sú kultúrou, ktorá potrebuje ľudskú ruku hospodára a dali sme sa do toho, aby sme tento sad zrevitalizovali, tak vidíme tu za nami kopy konárov starého dreva, ktoré sme odstraňovali zo stromov. Dalo by sa povedať, že citlivým rezom, aj keď to teraz tak nevyzerá, lebo tých konárov z tých stromov veľa padlo. Ale zo skúsenosti vieme, že stromy sa odvďačia, keď ich odľahčíme, keď im zoberieme staré odplodené drevo a oni môžu na jar a cez leto vyháňať mladé drevo, ktoré je výkonnejšie, má silnejšie listy a dokáže lepšie fotosyntetizovať a tým pádom sa aj ten strom regeneruje, prináša kvalitnejšiu úrodu. Takže má význam takto zasiahnuť do starých sadov. Častokrát sa spájajú sady bez starostlivosti s náletovými drevinami. S drevinami, ktoré zaberajú miesto a konkurujú hlavne o svetlo a vodu. A to je takým prvým krokom, postarať sa práve o ten povrch, o tie byliny, o tie trávy, o to svetlo naokolo. A ideálnym spôsobom, ako túto starostlivosť urobiť, je pastva zvierat. Aby sme spoznali ďalšie klenoty, ktoré sú súčasťou bielokarpatského ovocného pokladu, z Moravského Lieskového sme sa vybrali do susednej Bošáckej doliny. Územie rozprestierajúce sa od hraníc s Moravou až po Haluzice totiž patrí z ovocinárskeho, ale aj z ekologického hľadiska k tomu najvzácnejšiemu, čo Biele Karpaty ponúkajú. Aj preto tu bolo v roku 2004 vyhlásené rozsiahle územie európskeho významu Holubyho Kopanice. Súčasťou tohto takmer 4000 hektárového celku je mozaika listnatých lesov, kvetnatých lúk a samozrejme typického kopaničiarskeho osídlenia s množstvom ovocných stromov. Spojenie vysokej biologickej hodnoty s prírode blízkym hospodárením pritom vôbec nie je náhodné. Tunajšie staré ovocné sady a extenzívne obhospodarované lúky sú domovom pre množstvo bežnejších, ale aj vzácnych druhov fauny a flóry. Najrôznejšie živočíšne druhy, od nenápadných bezstavovcov až po spevavce či drobné cicavce, využívajú kvety či plody starých stromov ako zdroj potravy. Zároveň v ich dutinách a korunách nachádzajú priestor pre úkryt, hniezdenie či vývin lariev. Vo vhodne obhospodarovanom trávnom podraste sadov zas nachádzame mimoriadne bohaté rastlinné spoločenstvá. Ekológovia preto hovoria aj o špecifickom ekosystéme, tzv. Sadových lúkach, v ktorých sa môže ukážkovo spájať produkčná funkcia s ochranou prírody.
Tieto prepojenia nám priamo na jednej z takýchto lúk objasnila botanička Katarína Devánová, ktorá ochrane tunajšej prírody zasvetila celý svoj život. Stojíme na Grúni pri starej Oskoruši, pravdepodobne viac ako 200-ročnej. Vidíte, že je z veľkej časti bútlava. Veľký význam pre biodiverzitu má aj z toho hľadiska, že môže byť hniezdiskom pre vtáky, môžu sa tu vyvíjať rôzne druhy hmyzu, chrobáky. Okrem tohoto všetkého, tieto staré majestátne stromy sú krásne. A treba si uvedomiť, že dávajú nám také pojitko, spojivo medzi našimi predkami a nami. A keď vysadíme takýto strom do krajiny, tak ak sa nám podarí v zdraví dožiť, možno ochutnáme z jeho ovocia, ale vieme, že to necháme pre svojich vnúkov a pravnúkov a pre ďalšie generácie. Lúkosady sú zároveň dobrým útočišťom pre viaceré druhy našich vstávačovitých rastlín, orchideí. V sadoch v Bielých Karpatoch nájdeme vstávač mužský, často aj pri chalupách a v súkromných sadoch v záhradách na Vrbovčiansku. A takisto vstávač obyčajný, vstávač bazový, často v hojnom počte. Voľba sadových lúk na Grúni ako miesta na rozhovor s botaničkou nebola vôbec náhodná. Už celé stáročia totiž na tomto mieste hospodári rodina Kukučovcov a vďaka nepretržitej starostlivosti a vhodným prírodným podmienkam tu vzniklo naozaj bohaté rastlinné spoločenstvo. Nedávny výskum dokonca ukázal, že s počtom druhov 120 rastlín na 100 metrov štvorcových patrí medzi najbohatšie botanické územia v Európe. Ako už naznačila vo svojich slovách Katarína, ovocné stromy majú pre prírodu či ľudskú spoločnosť aj množstvo ďalších významov. O ich estetickom prínose netreba príliš rozprávať, veď každému je snáď zrejmé, že krajina s roztrúsenými stromami je omnoho krajšia ako bez nich. Že dokážu efektívne zadržiavať vodu, bránia erózii a v horúcich dňoch poskytujú blahodárny tieň, vedeli naši predkovia už v dávnej minulosti. Aj preto ich od nepamäti vysádzali na remízkach, pasienkoch alebo popri poľných cestách. Ovocie bolo takisto oddávna súčasťou ľudovej kultúry, o čom svedčí nespočetné množstvo ľudových piesní, rozprávok a povestí. No a najrôznejšie príbehy sú neraz späté aj so samotnými starými stromami, čo si zaiste uvedomujú aj organizátori ankety Strom roka. Pokiaľ ide o miesto s najvyššou koncentráciou jej finalistov, určite ním je Zabudišová, malebná kopanica ležiaca nad obcov Bošáca. Veľkú zásluhu na úspechoch zabudišovských stromov nesie miestny rodák Jozef Struhár, ktorý sa spolu s bratom Jaroslavom venuje ovocinárstvu prakticky od detstva. Na našej ceste za príbehmi týchto stromov nás najskôr zaviedol k majestátnej planej hruške, ktorá sa stala stromom roka už v roku 2006. Táto hruška je zaujímavá svojím príbehom z obdobia druhej svetovej vojny, že v blízkej chalupe u rodiny Kopuncových prebývali partizáni. A keď sa blížili Nemci ku tomuto domu, tak títo partizáni nohy na plecia proste sa snažili ujsť do blízkeho lesa a tak muníciu, ktorú vraj mali so sebou, museli z toho domu zobrať, aby boli ľahšie pri úteku, vraj ju nahádzali do dutiny tejto hrušky. Tak vraj sa tam nachádza niečo z nej aj doteraz. No, v dutine prebýva sova, myslím, že sova obyčajná je to. Hruška je obdivuhodná svojimi rozmermi, 3,76 m mala, teraz asi o 4 cm viac. Tak v roku 2011 sa stala taká príhoda, že padol mokrý sneh na ňu a zlomilo cirka 1/5 z koruny stromu a no, myslím, arboretista Juro Seidl zo Žiliny to ošetrila, tak žije ďalej a držme jej palce, aby vydržala ešte dlhé roky.
podobné poškodenie koruny či inej časti stromu je neoddeliteľnou súčasťou života dlhovekých ovocných stromov. Tie však svojou obrovskou odolnosťou dokážu neraz prekvapiť aj skúsených ovocinárov, čo je aj prípad zatiaľ posledného zabudišovského stromu roka. Tým sa v roku 2017 stala jabloň nesúca odrodu citrónové zimné. Strom vydrží poveternostné podmienky, výchrice, lejaky, mrazy, všetko proste. Zostala cirka pätina z pôvodnej koruny, a ktorá úžasne zmladzuje a dorastá znova do nových rozmerov. V plnej sile mávala táto jabloň 1300-1400 kg jablk, ale po 4 variantách zlomenín, tak sa dá povedať, zostala pätina tej koruny tohto stromu. A ako vidíme, zmladzuje a ešte neráta koniec, nepočíta s koncom táto jabloň, tak môžeme sa tešiť do budúcna, že ešte ju ošetríme a znova budeme chutnať jej zdravé, dobré plody, aj keď na jeseň kyselé, v zime sú celkom dobrej chuti, nasládle a dajú sa využiť na konzum. Bez pochyby najznámejším stromom zo Zabudišovej je hruška rúžovka, ktorá v roku 2015 uspela v národnej súťaži a o rok neskôr skončila 3. v ankete o Európsky strom roka. Pôvod tejto vzácnej odrody nie je známy, no Jozef si dobre pamätá, ako neblaho skončil osud najstaršej z rúžoviek. Príbeh hrušky rúžovej sa odvíja oveľa ďalej ako 200 rokov, ako má tento strom. Poznal som rúžovku ako 8-ročný chalan, ktorú družstevné buldozéry 4 pásaky museli byť, aby ju skolili na zem a zlikvidovali vlastne matku všetkých týchto rúžových hrušiek, ktoré sa nachádzajú v Zabudišovej. Myslím, že táto hruška nie je najväčšia z tých, čo sú tu. Poznám ešte 2 väčšie od tejto a staršie, majestátnejšie ako táto. Myslím, že bola ošetrená a preto súťažila, lebo nemá táto hruška žiadny z defektov, že by bola nejak poškodená, alebo mala orezané konáre, väčšie rany na sebe a preto asi aj zvíťazila, že je svojím habitusom najkrajšia z tých, ktoré sú zvyšné ďalšie ešte. No, ľudia si ju množili, z pokolenia na pokolenia si ju starí gazdovia štepili a vlastne mali to poživeň svojej rodiny na sušenie, na zaváranie a hlavne na výrobu dobrého destilátu tej hruškovice. A je to rarita, nachádza sa prevažne v Bošáckej doline a hlavne tu v Zabudišovej najviac. Okrem jabloní a hrušiek Zabudišovania s obľubou pestujú aj oskoruše. Tie sa vyznačujú veľmi neskorým začiatkom plodenia a zrejme aj preto ich v krajine nachádzame len veľmi vzácne. Je to však obrovská škoda, pretože dokážu dorásť do úctyhodných rozmerov. Dobrým príkladom je Zicháčkova oskoruša, ktorá v roku 2011 skončila v národnej ankete na 3. mieste. Jej vek sa odhaduje až na 350 rokov a pri šírke koruny 25 metrov dosahuje obvod kmeňa až 4,5 metra. Jedným zo spôsobov, ako možno prispieť k záchrane ovocného pokladu, je bez pochyby zvýšenie záujmu ľudí o jeho spracovanie. Takmer každému v tomto kontexte zíde na výroba pálenky. Skutočnosť je však taká, že spektrum využitia starých a krajových odrôd môže byť omnoho širšie. Preto sme sa vybrali opäť za Brunom Jakubcom, ktorý sa popri množstve iných aktivít venuje aj spracovaniu ovocia. Nie je preto ničím výnimočným, že pokiaľ práve neprednáša alebo nevysádza nové sady, možno ho zastihnúť v muštárni či sušiarni ovocia. Záchrana starých odrôd, ktorá sa deje v poslednej dobe, není taká samoučelná, že by sme chceli zachraňovať odrody len pre ten genotyp. To je dôležité samozrejme, lebo ten môže byť využitý pre ďalšie šľachtenie. Ale oni vznikli, respektíve boli uchovávané účelovo.
pre ich využitie. A to využitie starých odrôd je naozaj veľmi pestré a v tom je aj taký základný rozdiel v tom, aké sú odrody povedzme dneska moderné v obchodoch, že sú skôr určené na priamu konzumáciu. Ale tie staré odrody majú samozrejme aj tento atribút, že to bolo kvalitné stolové ovocie, ale mali aj rôzne špecifické formy využitia. Najbežnejším a najtradičnejším spôsobom uskladnenia ovocia bolo v minulosti jeho sušenie. Doba sa však zmenila a sušenie sliviek, jablk či hrušiek sa z Bielých Karpát na istý čas takmer úplne vytratilo. Tých dôvodov pre zánik tých tradičných sušiarní je viacero. Prvý dôvod bol ten, že náš trh ovládli trhy z iných krajín, vytlačili to. Druhým dôvodom bolo to, že v istom období prišla šárka, ktorá to slivkovníctvo tých Bielých Karpát úplne položila. A tretí dôvod bol aj ten, že ako prevádzka tých tradičných sušiarní, kde sa kúri drevom, je pomerne energeticky náročná. Takže toho dreva v istom období nebolo až tak veľa. To znamená, že nebolo až tak veľmi ekonomické ich prevádzkovať. Vďaka týmto rôznym dôvodom tie sušiarne postupne zanikali. Kým predtým v minulosti bolo viacero sušiarní v jednej obci, ktoré boli spoločné pre možno že viaceré dvory alebo tak dneska už by sme nenašli vlastne funkčnú sušiareň žiadnu. Nachádzame rozpadnuté objekty alebo inak využívané objekty. Okrem jednej teda, ktorá je v Zabudišove a ktorú sme v rámci dobrovoľníckych prác Občianskeho združenia pre prírodu a iných ďalších subjektov v roku 2015 opravili. Projekt, o ktorom začal Bruno rozprávať, niesol názov Pec nám spadla a jeho cieľom bola záchrana tradičnej zabudišovskej sušiarne, ktorá dnes patrí rodine Naďovej. Počas letných mesiacov sa pri nej vystriedalo naozaj veľké množstvo dobrovoľníkov. Tí tradičnými metódami opravili jej statické poškodenie, krov, fasádu a samozrejme aj rozpadnutú pec. Následne v nej už v septembri rovnakého roku spracovali prvú úrodu a spoločne s majiteľmi ju slávnostne otvorili a poskytli na užívanie aj pre širokú verejnosť. Hoci dnes do sušiarne prinášajú ovocie ľudia zo širokého okolia a jeho spracovatelia sa tešia dlho nevídanému záujmu, najslávnejšie časy spracúvania bielokarpatského ovocia sú už dávno preč. Koniec koncov, posúdiť to môžete sami z niekoľkých zaujímavých čísel od Bruna. Možno pre približenie toho potenciálu, tak je zase taký nejaký odhad, že v minulosti pred tým združstevňovaním sa v Bošáckej doline vyprodukovalo 28 000 litrov pálenky za rok a 37 tón sušeného ovocia. V jednej doline, kde je Bošáca, Nová Bošáca, Zemianske Podhradie a Hluzice. Hej. S tým, že si ešte určite čo nechávali. Uskladnili si na zimu, varili z toho, kompotovali a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže ten potenciál toho regiónu je veľký a v minulosti bol využitý. Dneska teda zďaleka už nie je využitý, lebo tie stromy v tej krajine, aj keď sú zarastené, alebo aj nie sú, a krajina je využívaná viac ako monokultúrne, ale to tým ani nemyslím to, že nie je pestrá. Skôr myslím to, že bude na tej ploche orná pôda, alebo trávny porast, alebo nejaký ovocný sad. V minulosti to bola kombinácia využitia. A o toto sme vlastne tým, že sme vlastne nastúpili na nejakú väčšiu mechanizáciu prišli. Nastal koniec novembra a v tejto chladnej ročnej dobe sme sa naposledy stretli s ľudom Vašom. Aby sme úspešne završili príbeh záchrany hrušky medvovky, je potrebné spraviť ešte jeden dôležitý krok. Zasadiť ju späť do bielokarpatskej krajiny. Symbolicky sme sa preto vrátili na miesto, kde sa celý jej príbeh začal, teda pod korunu prastarej hrušky pri Moravskom Lieskovom. Sadenie ovocného stromu je pomerne jednoduchá záležitosť. Stačí vykopať jamu, zatlcť do zeme drevený kôl a vložiť vedľa neho zaštepený stromček. Ten následne ľudo zasype zeminou, kompostom a múlčom a na záver okolo neho postaví ochranný oplôtok. Záchrana medvovky sa ale vysadením nového stromčeka predsa len úplne nekončí. Ten totiž bude v nasledujúcich rokoch potrebovať ešte veľa starostlivosti a potrvá 10 ročia, kým dorastie do podobných rozmerov
ako jeho rodičovský strom. Zasadili sme dlhoveký ovocný strom a je dosť pravdepodobné, že v jeho tieni neodpočineme, ale veríme, že do Bielých Karpát, do tejto krajiny ovocnej príde žiť generácia ľudí, ktorí ocenia jeho plody, ocenia jeho krásu a odpočinú si v jeho tieni. A preto má význam sadiť stromy, nie pre stromy samotné, ale pre ľudí, ktorí ich ocenia a ktorí budú žiť v súlade s krajinou, so stromami a nájdu si čas na to, aby sa potešili z ich plodov. Zrejme je to uponáhľanosťou doby a rastúcou pohodlnosťou nás ľudí, že sme na výsadbu dlhovekých stromov akosi zanevreli. Veď zasadiť nízky stromček, ktorý rýchlo plodí ovocie a po pár rokoch ho nahradiť novým, je predsa len ľahšia cesta. A rovnako ľahšie je vybrať si zo pár zaujímavých odrôd, vyšľachtiť ich do dokonalosti, no a tie ostatné odsúdiť na zánik. Presne tak, ako sa ešte donedávna zdal byť odsúdený aj bielokarpatský ovocný poklad. Je preto obrovským šťastím, že sa včas objavili ľudia ako Ľudovaš, Bruno Jakubec či bratia Struhárovci, ktorí sa rozhodli vydať tou zložitejšou cestou. Putujú tunajšou krajinou a objavujú zabudnuté odrody, zakladajú nové dlhoveké sady a zachraňujú staré koruny, v ktorých sa ukrýva nekonečné množstvo chutí a vôní, ale aj vzácne prírodné bohatstvo či neopakovateľné životné príbehy. A teraz už je len na každom z nás, aby sme sa inšpirovali ich aktivitami a prispeli tak k záchrane pokladu, ktorého hodnoty zďaleka prekračujú hranice Bielých Karpát.